Farebná jeseň na Záhorí. Tu som našiel to, čo som si povedal, a toto. Takže láska na prvý pohľad? Dá sa povedať, že áno. Je dobrý dôvod na záchranu starej ruiny. Keď sme ju kúpili, tá chalupa mala úctyhodných 165 rokov. Je to aj pre vás splnený sen? Áno. Odpoveď za všetky. Je to jasné. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.